V mnohých mestách či dedinách vznikajú amatérske folklórne súbory v snahe zachovať tradície svojich predkov. Folklórny súbor Závodzan predviedol svoje umenie z oblasti Záhoria v hlavnom meste Slovenska. S touto myšlienkou prišiel pán starosta Vladimír Bajan a Ondrej Lenár, pracovník Domu kultúry Zrkadlový haj. A stiahli alebo priniesli vlastne tieto programy z Mandonže z Ružinova sem do Petržalky, keď sa otvoril tento nový kultúrny dom Zrkadlový haj. Už sme raz boli na ich vystúpení a bolo to krásne aj po farebnej stránke, aj po krojovej stránke, aj po také dobré srdcia išli z toho, tak sa tešíme na nich veľmi. Oslovili nás z tohto kultúrneho domu v Zrkadlovom háji v Petržalke a tiež kultúrne stredisko v Modre. Či by sme nepripravili kultúrny program, ktorý by trval asi tak hodinu, hodinu a pol. Bola to pre náš folklórny súbor veľká výzva, ale keďže my existujeme už 35 rokov, máme bohatý repertoár. A tak sme pozberali najakčnejšie veci, ktoré sme mali nacvičené a podarilo sa nám ten program zostaviť. Takže sme prišli a reprezentovali obec Závodu. Folklórny súbor Závodzan má okolo 60 členov, 122 detí vo veku od 3 do 14 rokov. Nechýba mládež, najstarší člen súboru má 70. Program bol zostavený tematicky. Zameral sa na kalendárny obradový folklórny rok. Z jeho priebehu umelecká vedúca zostavila takmer polhodinový program. Bola tam žatva, dožinky, verbovačka, svadba, hry detí na lúke. Je to také aj typické pre Petržalku, že v Petržalke už nebývajú pôvodní obyvatelia Petržalky, ale vlastne sú tu občania z celého Slovenska, ktorí sa sem presťahovali z rôznych regiónov, z rôznych kútov, dedín, obcí, miest. No a žijú tu v Bratislave. No a aj týmto spôsobom im chceme pritiahnuť trošku ich pôvodného domova sem, aby si pospomínali, skade vlastne pochádzajú a aby si to pripomenuli a potešili sa. Áno, veľmi sa mi to páčilo. Prišiel som si zaspomínať na rodnú obec mojho otca. Hlavne tie deťurence sa mi veľmi páčili. Tak program sa nám veľmi páčil, bol úžasný. Sme boli nadšení, najlepší, ktorý sme tu doteraz videli. Chcel by som pochváliť, zúčastňujeme sa toho cyklu folklórnych večerov pravidelne v tomto zariadení v Petržalke a určite sa nepomýlim, keď poviem, že tento večer bol najlepší po všetkých stránkach, krásny, gratulujem. Dúfam, že a bez chleba hody budú ďalšou príležitosťou, aby som si vychutnal folklór zo Závodu. Ďakujem. Západoslovenskú televíziu Milan Janovec.